14. kapitoly, verša 22 až 33. Potom rozkázal Ježiš učeníkom vstúpiť na loď a preplaviť sa pred ním na druhú stranu, dokiaľ nerozpustí zástupy. Keď rozpustil zástupy, vystúpil sám na vrch modliť sa. Keď sa pripozdilo, bol tam sám. Loď už bola ďaleko od brehu a zmietali ňou vlny, lebo dúl náprotivný vietor. O 4. nočnej stráži prišiel k ním Ježíš chodiac po mori. Keď ho učeníci videli chodiť po mori, predesili sa a zvolali, to je prízrak, a od strachu kričali. Ježíš však hneď prehovoril k ním, zmučte sa, ja som, nebojte sa. Petr mu povedal, Pane, ak si to ty, rozkáž mi prísť k tebe po vode. Odpovedal mu, príď. I vystúpil Peter z lode a chodil po vode a šiel k Ježišovi. Ale vidiac, že vietor prelakol, sa poslal tonúť a vykríkol, Pane, zachráň ma. Ježiš vystrel hneď ruku, zachytil ho a povedal mu, maloverný, prečo si pochyboval? Len čo vstúpili na loď, vietor utíchol. A tí, čo boli na lodi, padli mu k nohám a hovorili, v pravde, Syn Boží si. Amen. Milá Mária, milá sestry, milí bratia, chcem predovšetkým poďakovať Pánu Bohu za teba, za tvojho manžela, za tvoju rodinu, že vás priviedol k nám na Slovensku dole zeme, ste pre nás darom. Chcem poďakovať za teba, za tvoju odvahu vstúpiť do búrlivých seniorských vôd. Isté by bolo ľahšie po tom pomyselnom Genezareckom jazere plaviť sa loďkou na pokojnej vode a užívať si nádherné, krásne výhľady, panorámu, mnohé z nich veľmi romantické, to by aj brat konsenior vedel potvrdiť ako znalec tohoto prostredia. Ale ty si mala odvahu vykročiť z tej loďky, z miesta, ktoré je bezpečné, do búrlivých vôd a prežívaš iste aj spolu s vašimi najbližšími, tvojimi najbližšími, nejednú búrku. A prečítal som aj text zo Žalmu 16., ktorý je tebe blízky, aj tento príbeh, lebo je tam jedno pojit veľmi významné. A to je Božia podaná ruka. A určite práve v týchto búrlivých situáciách, neľahkých situáciách ťažkého rozhodovania, je táto Božia podaná ruka to jediné, čo sa môže udiať. A preto je aj tvojim vyznaním, keď mi je Hospodin po pravici, nesplátim sa. A keď sa Peter ocitá v kritickej situácii svojho života, tak smeruje k nemu napriahnutá Božia ruka. Pane, zachráň. Tento príbeh, ako Peter chodí po vlnách Galilejského jazera, je veľmi zvláštny. Predchádza mu udalosť, ktorá bola mimoriadne dramatická a veľmi taká naplnená, bohatá, pretože Ježiš spolu s učeníkmi zázračným spôsobom nasýtili tisíce ľudí. A určite to nebol nejaký typ. Určite ho sprevádzalo množstvo konverzácií, množstvo pomoci, množstvo rozhovorov. A určite boli už veľmi unavení, uťahaní po celom dni. A Ježiš im dáva zvláštny rozkaz, chodte, možno podvečer, oproti noci a preplavte sa na druhú stranu tohoto jazera. Áno, vtedy, keď sme poslušní Božiemu pokynu, tak častokrát prichádzame na miesta, ktoré sú zvláštne. Vstupujeme do situácií, ktoré sa nám zdajú byť absurdné a nepochopiteľné, ale práve na tých zvláštnych miestach, na tých nepochopiteľných situáciách poznávame Pána Ježiša Krista mimoriadnym spôsobom. A takto sa aj oni ocitli v tme, na rozbúrenej hladine Genezareckého jazera, v loďke, v ohrození života. A vo zvláštnom čase, k ním prichádza Ježiš a chodí po tých rozbúrených vlnách a oni myslia, toto je prízrak. A kričia od strachu. Oni, rybári, skúsení ľudia, orazení, ktorí zniesli už čeličo, kričia od strachu. Aká to musela byť burlivá situácia. No a v tejto burlivej situácii sa k ním Ježiš prihovára, hovorí o tom, ja som to. To slovo ja som je slovo autority. Dáva sa mi poznať ako ten, ktorý má moc, na ktorého sa vždy môže spoľahnúť.
A Peter, aby využil túto situáciu, hovorí, Pane, rozkáž, že prídem k Tebe po týchto rozbúrených vlnách. Vykladači písma v tom vidia rôzne odhodlanie. Niektorí v tom vidia taký odvážny krok viery, iní v tom vidia takú pevnú dôveru Ježiša Krista, ale ja si myslím, že on si chcel jednoducho zamakovať. Že keď je tu proste Pán, ktorý to vládne všetko, má to pod kontrolou, istý nebude mať problém s tým, aby dokázal Peter bezpečne k nemu prísť. A hovorí to, on vystúpi z tej lodky, ide po rozbúrenom mori, aby sa každému ukázal, pozrite sa, ja to nejakým spôsobom dokážem. A vtedy, keď bol jeho pohľad upriamený na Ježiša, išiel bezpečne. Ale keď začal vnímať okolité ohrozenie, začal sa topiť. A vtedy, keď sa topí, vykríkne, Pane, zachráň. A čo mu povedal Pán? Utop sa tu biedný čert, keď si to robí matka, tak nechám ťa tak? Nie. Hneď v tej situácii mu podáva svoju zachránujúcu ruku, ktorej sa on môže chytiť. Áno, Pán nás zachráni. Predtým, než čokoľvek v našom živote spraví, akýmkoľvek spôsobom nás vedie, dáva nám svoju pomocnú ruku, ktorej sa môžeme chytiť aj v tých najbúrlivejších časoch. A až vtedy mu hovorí, prečo si pochyboval, človek malej viery. On ho nekáha na to, nevyčíta. Ale až vtedy, keď ho privedie k záchrane, mu vyčíta, prečo si pochyboval človek malej viery. A tak chcem, Mária, aj tebe položiť na srdce, kedykoľvek budeš prechádzať búrlivými udalosťami, aby si vždy našla tú Božiu vystretú pravicu, ktorú ti Pán ponúka. Pán je zachráni. To je náš výkrik voči nemu v tých búrlivých situáciách, ktorými prechádzame. Ty ako seniorka, my ako biskupy, každý krik je postavený do Pánovej služby. Ale my vieme, že sa na toto jediné môžeme spoľahnúť. Že v tých rozbúrených vlnách je tu napriahnutá Božia pravica, ktorú nám on ponúka. A vtedy vieme, že sme bezpeční. Keď hľadíme na veci okolo, na ohrozenia okolo, premáha nás strach. Ale keď upriamíme svoj pohľad na Pána Ježiša Krista, tak vtedy sa budeme môcť chytiť jeho vystretej pravice. A nádherným význaním končí tento príbeh, keď Peter hovorí a vyznáva veľkými slovami veľké posolstvo. A všetci ostatní s ním v pravde Syn Boží. Cez tú búrlivú situáciu poznali tú najväčšiu pravdu, ktorú ich Pán viedol. Ty si Boží syn, ty si záchranca, ty si Mesiáš. A tak môžeme vidieť, že uprostred búrky prežívajú pokoj a prežívajú istotu a prežívajú poznanie viery. Toto je Ježiš Kristus, Boží syn, Mesiáš. A tak ti, milá Mária, prajem, aby všetkým tým, čo prechádzaš a prechádzate spolu s rodinou, aj s tvojim cirkevným zborom, aj v tomto senioráte, napriek všetkým búrlivým udalostiam smerovalo k jednému, aby bol Pán Ježiš Kristus oslávený. Cez tvoju službu, cez tvoj prístup, cez tvoje slovo, aj láskavé, aj prísne. Ja som veľmi rád, že ťa môžem poznať ako seniorku, ktorá je precízna, dôkladná, a na ktorú sa dá spoľahnúť. Zároveň viem, že veľmi citlivo vnímaš aj tie búrlivé udalosti okolo seba, alebo to, keď sú nejaké problémy, to nie je nutne výhoda v seniorskom povolaní, poslaní, ale myslím, že je to veľká výhoda v tom, že o to s väčšou dôverou, aj v tých veciach sa cítime slabí, sa môžeme chytiť tej Božej vystretej pravice s tým nádherným význaním. Ja verím, že ty si Syn Boží, ty si Spasiteľ, ty si aj môj záchranca. Keď sa teda Pán Boh takto priznáva v tvojej službe a k tomu krásnemu význaniu, ktoré si aj vložila do toho veršu do Žalmu 16, keď mi je Pán po pravici, nemusím sa báť, nesklátim sa, lebo viem, že On je so mnou. Nech sa Pán Boh sprevádza, nech sa požehnáva, nech ti dáva veľa síl v tvojej službe, aby bola Pánovi na slávu a tebe a mnohým na radosť, na prospech a vedie ku spaseniu. Amen. Stíšime sa vo modlitbe. Oče nebeský, ďakujeme ti, že práve v búrlivých situáciách, možno na miestach, keď sa pýtame, čo tu vlastne robíme, možno v čase, ktorý sa nám zdá byť najmenej vhodný, poznávame teba mimoriadnym spôsobom.
Tak ako by sme ťa nemali šancu nikdy poznať. Poznávame hĺbku tvojej zachraňujúcej lásky. Poznávame tvoju veľkú milosť. Poznávame to, že ty nás prijímaš takých, akí sme. Že ty nám nevyčítaš veci, že ty nás nekritizuješ. Ale práve vtedy, keď sa topíme a prepadávame sa pod hladinu rozbúrených vln, ty k nám vystíraš svoju pravicu a ponúkaš nám pomoc v pravý čas. Ty si zomrel na kríži za nás a bol skriesený z mŕtvych, aby si nám dal istotu spasenia a večného života. A tak ti ďakujeme, že s tebou je náš život víťazný. Že s tebou máme istotu, že smerujeme k záchrane. Tak ti ďakujem za Máriu, ďakujem ti za jej krok viery, za krok viery celej rodiny, ktorí spravili, aby prišli k nám na Slovensko. Ďakujem ti za jej krok viery, ktorým vstúpila do tých búrlivých seniorských vôd. Nie je to vôbec jednoduché povolanie, ale zároveň napriek všetkému môžeme o to viac poznávať tú zachráňujúcu pomoc. Držať sa tvojej vystretej pravice. A tak prosíme o túto pevnú vieru pre jej najbližších spolupracovníkov. Aby teba mali vždy pred očami a to uistenie viery, že keď ty si s nami, tak náš zápas je vyhratý. Zmocňujú svojim Svätým Duchom, dáva jej pevnú vieru, trpezlivosť, odvahu ísť aj do ťažkých vecí, možno konfliktov s tým, že ty sa postavíš. Že ty si ten rozhodujúci zápas vybojoval za nás a preto ti smieme s plnou dôverou podávať ruku a čakať na svoju záchranu. Žehnaj jej službu, jej kroky, nech sú tebe na cestiach chválu, jej na radosť a nohy na spasenie. Amen. Amen. Teraz sa ťa pýtam, milá sestra Pánovi Ježišovi Kristovi, pred Božou tvárou a pred celým týmto zhromaždením. Si ochotná prevziať úrad seniorky v Dunajsko-Nitrianskom senioráte, si ochotná? Áno, som ochotná. Sľubuješ svedomite zastávať tento úrad so všetkými jeho povinnosťami, predovšetkým dohľadať, aby sa evanjelium Kristovo zvestovalo v senioráte podľa vieroučných zásad našej evanjelickej cirkvi augsburského vyznania, kontrolovať činnosť kňazov aj cirkevných zborov seniorátu, zabezpečovať cirkevnú disciplínu a tak byť prvým duchovným pastierom a vedúcim náboženského života v senioráte, ktorý dbá o cirkevnú ústavu a platné poriadky našej cirkvi, aby si sa zo všetkého s čistým svedomím mohla zodpovedať pred Bohom i pred ľuďmi. Sľubuješ? Sľubujem s pomocou Božou. Na potvrdenie tohoto sľubu podaj mi pravú ruku. Pán Boh nech ti milostivo pomáha skrze Ježiša Krista. Amen. Mene trojjediného Pána Boha, Otca, Syna i Ducha Svätého, ťa slávnostne uvádzam do úradu seniorky Dunajsko-Nitrianskeho seniorátu, našej evanjelickej cirkvi augsburského vyznania na Slovensku. Poklakni a príjmi požehnanie. Požehnaj ti, Hospodin zo síl. Bojuj dobrý boj viery, dosahuj večný život, do ktorého si povolaná pred mnohými svedkami a vyznal si dobré vyznanie. Pán žehnaj tvojmu vchádzaniu i vychádzaniu od toho času až na veky. Amen. Krátko prosím. Drahý môj Otče nebeský, Pane Ježiši Kriste, Duchu Svätý, Ty, ktorý si pánom cirkvi, ktorý si ju založil na tejto zemi. Ďakujem Ti, že aj mňa si povolal do služby v tejto cirkvi. Dnes si mi zveril veľmi vzácnu a ťažkú úlohu, aby som túto úlohu plnila Tebe na radosť.
a všetkým v tomto senioráti v cirkvi na požehnanie. Prosím ťa o pomoc, o posilu. Prosím ťa o dobrých spolupracovníkov, s ktorými by sme spoločne konali toto dielo na tvoju slávu. Vylej na mňa svoje požehnanie. Amen. Sestri a bratia, my spoločne sa stížime k príhovornej modlitbe za inštalovanú sestru seniorku. Milostivý Bože, Pane cirkvi, Ty posílaš svojej cirkvi tých, ktorí ju majú spravovať, chrániť a múdro viesť. Chceš, aby Tvoja cirkev bola pripravená a posvetená pre život večný. Prosíme ťa, nehľad na našu nedokonalosť. Vystroj i túto našu milú sestru, aby mala všetko potrebné pre svoju službu, do ktorej je dnes slávnostne uvedená. Dávaj jej svojho Svätého Ducha, aby zastávala svoj úrad verne. Dávaj jej dostatok telesných i duchovných síl. Vylej prosíme svoje požehnanie na tento seniorát i na celú svoju cirkev. Nech Ti horlivo slúži, Pane Ježiši. Nech privádza k spasiteľnej viere v Teba mnohých. A nech je v nej Tvoje meno ctené, oslávené a vyvýšené. Aby raz, očistená Tvojou krvou, mohla vstúpiť ako nevesta do večnej radosti svojho Pána na veky požehnaná.